Joj, hora zelená, ty moja jediná, jo, iba tebe povie, čo mne nevedia. Cestičkou hornou nesli ťa naposledy fatranských smrekov katedrálov. Odtedy smrť tvoju žijem. Na mojej tvári dávno pohasol úsmev tvoj. Drevený kríž sa nad hrobom skláňa, vietor olúpal jeho kôru nežnú. V porivoch hudie na starú tému. Stretli sme sa tu vlastne 20. krát. Nápad s výstavou tohto cintorína alebo autorom myšlienky bol Marian Matušek niekedy v roku 97. A celý tento projekt nakreslil vtedajší bývalý dobrovoľník, inžinier, architekt Janko Kríž. Peniaze a chuť do tohto diela vložil vtedy ešte mladý a fúzatý dobrovoľník Jozef Mičo, ktorý vtedy vo firme Damit tento symbolický cintorín postavil vlastne z ich peňazí. 21.10. rok 2012. Predstavte si, že presne na deň dnes sa našim patronom stal Ján Pavol II. To vás vybavil otec biskup vo Vatikáne, za čo sme mu nesmierne vďační, pretože takého patrona, ako máme my, nemá nikto. Touto cestou sa chcem poďakovať hlavne vám, záchranári, či už dobrovoľní, či naši kolegovia, moji teda príslušníci. Chcem sa poďakovať vedeniu firmy. Keby sme tu neboli, ako tých tabuliek by bolo oveľa, oveľa viac. Takže prvým je monsignor František Rábek. Otec biskup, ďakujeme za vašu starostlivosť o nás. Nech sa páči. Náš páter Pálko Hudák. Pálko, ty dáš rozrešenie, tak ja ti ďakujem, milí. A napokon záverečné požehnanie. Pán s vami. I s duchom tvojim. Nech je zvelebené meno Pánovo. Od tohoto času až na veky. Naša pomoc v mene Pánovom. Ktorý stvoril nebo i zem. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Skôr než poviem záverečné rozposlanie, ešte pripomeniem, že táto berla, ktorú teraz držím v ruke, je dielom Stierochovej, nášho vzácneho Milana Opálku. Takže som rád, že Iďte v mene Božom. Bohu vďaka.